Informačné centrum Europe Direct v Senici vyhlásilo už 6. ročník fotosúťaže a tentoraz museli súťažiaci vo svojich fotografiách zaostriť na Slovensko. Téma vyplynula z toho, že Slovensko 1. mája 2014 oslávilo 10. výročie vstupu do Európskej únie. Naše centrum toto výročie oslavovalo viacerými podujatiami a preto sme zvolili aj tému tohto ročníka fotosúťaže práve o Slovensku, aby sme možno poukázali, že v Európskej únie má naozaj Slovensko svoje miesto a má čo ponúknuť a máme tu množstvo krás, na ktoré môžeme byť hrdí. Téma zaostrené na Slovensko fotografov veľmi zaujala. Do súťaže sa zapojilo 33 autorov a spolu prihlásili 140 fotografií. Vernisáž fotosúťaže a ocenenie víťazov sa uskutočnili vo štvrtok 27. novembra v priestoroch Senickej polikliniky. A keďže my volíme vždy nejaké netradičné miesto a hlavne miesto, kde je veľký pohyb ľudí, aby sme možno naozaj tentokrát aj zaostrili na to, aby to čo najviac ľudí videlo, tieto fotky, tak sme zvolili minulý rok železničnú stanicu a tento rok sme pátrali, kde by to mohlo byť, tak nás zaujala poliklinika. Keďže vlastne ona oslavovala v tomto roku 10 rokov, tak to bolo aj také symbolické 10. výročie polikliniky a 10. výročie Slovenska. Ja si myslím, že je fajn, že ide to medzi ľudí, lebo keď je to niekde v nejakom kultúrnom dome, tak ten pohyb ľudí je tam skôr minimálny a prídu tam len tých, čo to zaujíma. A tu na poliklinike sa predsa tých ľudí premelie veľa. Takže je to super, že sa to dostane aj medzi širokú verejnosť. Predseda poroty Kurt Konrad sa v úlohe porodcu ocitol po prvý raz. Je to veľmi zodpovedné z môjho pohľadu a ja som k tomu tak pristupoval. Snažil som sa, aby tie víťazné fotografie vystihovali tú tému na 100%. Boli aj iné krásne fotografie, ale už tam tá téma nebola tak vystihnutá z môjho pohľadu. Víťazka fotosúťaže Blanka Mináriková fotí už asi 8 rokov a pravidelne sa zúčastňuje súťaží. Strašne som chcela kresliť, ale keďže mi to neišlo, tak potom vlastne som sa presunula k foteniu. To je také jednoduchšie. Výstavu fotografií zaostrené na Slovensko si môžete na prízemí polikliniky pozrieť do 18. decembra 2014.